V alternatívnom vesmíre bola raz jedna planéta podobná tej našej. A na nej žili ľudia, ktorí sa nám v mnohých veciach podobali. Môže sa to zdať neuveriteľné, ale tento ich svet nebol vždy skvelým miestom, ako je dnes. Boli časy a trvali veľmi dlho, kedy tam vládlo zlo a neprávosť. V dejinách neexistovalo obdobie, kedy by sa neviedli vojny, alebo by jedna skupina ľudí neutlačovala inú. Či už to bol stredovek alebo moderná doba. Ľudia sa často sami seba pýtali, prečo je na svete toľko zla. A prečo je zlo také silné? Prečo ho dobro nikdy definitívne neporazí? Nad touto otázkou sa zamýšľalo aj mnoho významných učencov a filozofov. Nikto však na ňu nedal uspokojivú odpoveď. Dobro nikdy nemôže definitívne poraziť zlo, pretože zlo bojuje zbraňami tak silnými a zlými, ktoré by dobro zo svojej podstaty nikdy nemohlo použiť. Ak by ich ale použilo, bolo by to ešte stále dobro? Alebo by sa zmenilo na zlo?